Začína sa škola tanca a my vám predvedieme zo pár tanečných etúd. Ukážeme vám, ako ľahko sa dá naučiť tanec aj z takého ťažkého regiónu, akým je Podpoľanie. Tak poprosím Vierku hudbu a začíname. Jedna ručka, druhá a hop hore. A teraz zdvihneme partnerku. Poď. No takto nie. Počkaj, na druhú stranu sa otoč. Hore, poď. Tak. A teraz ich pokloníme. Poďme na to. Tak. To je na nás. Nie, Počkaj, na divákom určite ani nie. to nie sú diváci. Dopredu. Tak, dobre. Dobre. Hop hore, hop. Poď sem. Rozcvičíme Ručičku. Tak poďme. A raz, a dva, a pridáme. Dobre, stačí. To bolo nejako veľa. A chytíme si klobúčik. Skúsime. Šup. No, ešte raz. Nejde. Zozadu. Krásne. A my, partnerka, si zalomí ručičku. Pekne, nežne, toto mi trošku ušla, nebolo veľmi dievčenský. Skúsime chôdzu? Poďme, kráčame. A raz, dva, tri, štyri, otoč, poď a trošku naspäť. do kolien. Do kolien, ale toto už je príliš, toto už je ako ukľakovaný na mijave, poď naspäť. Dáme ich späť. Ani toto nebolo dobre, počkaj, nejako sa nám divákom. hore. Tak, dobre. Dobre, Hop. nemali tak chváliť, padajú nám. Tak, a teraz rozcvičíme nožičku. Poďme. A jedna, druhá, tretia. Maťko, počúvaj, a mal si tu kde zaparkovať v starom Vieš čo, meste? tam som parkoval. Na blikačkách. Parkujem. Pozor, bábky! Hop hore. Poď sem. Nejako nám padajú. Dajme ich spolu. Spolu. Ručka a ideme k sebe. Počkaj. Od seba trošku. To není až tak kontaktné. No, tak, skúsime cifričku. Cifra. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dole. A hore. Naspäť. A dole. Ešte dvihni. No, takéto je nejaké. Nie, no, trošku sa nám tu hop, od seba. Tak. No dobre, od seba, skúsime odskoky. Tak odskočme. No, Ja to odpočítam. Raz, dva, tri a hop. No tak to vôbec nebolo. Nevyšlo nám. Ako sme chceli. Mali skúšať. Druhýkrát. Raz, dva, a hop. Ani toto nám nevyšlo. Tak verím, že do tretice to pôjde. Raz, dva, tri a hop. Maťko, videl si, ako krásne odskočili? Nevidel som to. No. A keď im to tak pekne ide, tak skúsme párový tanec. No tak na to tu sme. Tak poprosíme hudbu a dáme to celé. Pokloním sa. My sa pokloníme ručky. Tak sebe. Počkaj. Aj. Na minulý naopak. Tak. Teraz. Tak sebe. Aj. To už je príliš, trošku od seba. Nebude náhoda. Podchytím si ju. Ale slušne. Kráčame Pekne, do druhej strany. A roztočíme to. Predsa len Podpoľanie, to je dynamický región. A zrýchlime. Tu nás sa mi to už nejako nezdá, tu nás sa mi to už nezdá. Stop, hudba, skončíte, toto sa nedá ani tancovať, ani pozerať. Poďme dať od seba. No, nevyšlo nám to, ako sme chystali, ale tak čo už? Premázať ja nejakú. si beriem tú svoju. Sa pozeraj na divákov, ako sa to má pozerať sem. A pozerajte sa aj na nás. Tak, na to sa už vážne nedalo pozerať. Teraz vám predvedieme my, ako sa to má správne tancovať. Poprosím hudbu. Ukloním sa. Ja sa ukloním. A ideme k sebe. Pohupujeme. Predsa len mäkké kolena. A vytočím ju. Chôdza. Na druhú stranu. A pomalinky. Je to taký pomalší tanec. Pomalinky. A otočka. Tento sa volá tanierový. Tanierový. A máme tu samé iba papierové, ale nevadí. Sme ekologickí.